Okrem vianočných trhov na námestí Matice Slovenskej si svoje vlastné vianočné trhy urobili aj žiaci zo základnej školy na ulici Milana Rastislava Štefánika. Prestrihnutím pásky otvorila vianočné trhy riaditeľka dvojky Ľubica Baranová. Potom sa už mohli návštevníci každoročných trhov poobzerať, čo pri jednotlivých stánkoch predávajúci ponúkajú. Vianoce sú nepochybne najkrajším sviatkom v roku a my im tiež na našej škole venujeme veľkú pozornosť a priestor. Je už tradíciou, že približne každý rok v tomto istom čase usporadujeme vianočné trhy, ktorými chceme prispieť k dotvoreniu vianočnej atmosféry nielen na našej škole, ale i v našom meste. Našim cieľom je vytvoriť priestor na stretnutie pri kapustnici, punči či malom nákupe. Do príprav vianočných trhov sú zapojené všetky triedy našej školy, ktoré si dopredu vlastnoručne vyrobia vianočný tovar, ktorými chcú potešiť alebo prekvapiť návštevníkov a priaznivcov našich vianočných trhov. Tento rok usporiadala dvojka už 9. ročník vianočných trhov. Svoj sortiment predávali žiaci až v 30 stánkoch. Vianočný sortiment, ktorý sa predáva v týchto stánkoch, sú napríklad medovníčky, venčeky, svietníky, kytice z e-maila a rôzne iné vianočné predmety. Všetko, čo sa na trhoch predávalo, vyrobili žiaci, občas im však pomohli aj rodičia. V triedách sa usporiadali také vianočné besiedky a na týchto vianočných besiedkach prebehli také tvorivé dielničky, ktorých sa zúčastnili aj rodičia alebo starí rodičia spolu so žiakmi. Čo ste pripravili na vianočné trhy? Šišky a stromčeky. Na čo sa tie šišky dajú použiť? Na výzdobu a na vianočný stromček. A je to vaša vlastnoručná výroba? Robila to celá trieda? Áno. Ako sa vám to robilo? Dobre, zlé? Čo všetko ste tam robili? No, mne celkom dobre sa to robilo. A už mám aj svoje kúpené a mám ich už aj doma. Na vianočných trhoch samozrejme nechybala vianočná kapustnica, ktorú navarili pani kuchárky zo školskej jedálne dvojky a ktorá všetkým mimoriadne chutila. Výťažok z vianočných trhov použije dvojka na skvalitnenie školského prostredia.